30 bola pre mňa taká zlomová a už som si to uvedomila, že aha, OK, že to dieťa už je naozaj, že buď teraz do pár rokov, alebo že potom už asi nebudem príliš neskoro. Ja by som to ideálne odporúčala už po 25-ke. Možno, že akože aj skôr. Asi uvedomím, že to nie je úplne finančne jednoduché, že to je dosť drahé, neprepláca to poisťovňa, ale je to proste investícia do budúcna, do našho zdravia, do našej budúcej rodiny a naozaj nikdy nevieme, čo sa potom môže stať. Vítajte pri relácii Dobré správy zo života. Problém s počatím dieťaťa má každý 6. párik na Slovensku. Neoklameme ani svoj vek, no ak chcú ženy ešte počkať so založením rodiny, môžu si dať zmraziť vajíčka. Práve o tom sa teraz porozprávame s influencerkou Miškou Diman. Miška, ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že si prišla, len takto na úvod poviem, že ťa môžeme poznať aj z podcastu Sexuálna výchova a si taktiež veľmi akčná na sociálnych sieťach, že otváraš, by som povedala, že stále aj také tabuizované témy v našej spoločnosti, čiže je super, že to robíš. Taká najnovšia informácia je, že si dala zmraziť vajíčka. To je stále považované za takú zvláštnu tému našej spoločnosti, takú tabuizovanú. A túto možnosť my ako ženy máme hlavne necelých 10 rokov, že je to celkom nové. Ako si sa o tom dozvedela ty? My sme to riešili asi už aj skôr, že niekde to na mňa na Instagrame vyskočilo, ale neriešila som to nejako aktívne. A potom k tomu prišlo vlastne tak, že my sme mali spoluprácu v rámci sexuálnej výchovy s klinikou reprodukčnej medicíny Ginker a vlastne tam sme skôr riešili práve tú plodnosť. A boli sme sa testovať aj na plodnosť a potom som teda vedela, že oni majú aj toto zmrazovanie vajíčok v portfóliu a bola som taká, že je to niečo, čo by som chcela, čo už predtým som kedysi nad tým uvažovala a teraz by možno, že bolo fajn, keby to podstúpim a zároveň potom o tom poviem aj našim posluchačkám. Keď si to už aj predtým nejako registrovala, tak pamätáš si, že bol o tom možno tak dostatok informácií, alebo to bol celkom problém? Veľmi málo. Ja si to, že len možno jednu, dve také, že influencerky, čo mi vyskočili, že by niečo takéto podstúpili, možno nejaká PPC reklama na mňa vyskočila niekde, ale vedela som, že akože niečo sa to deje, ale absolútne som netušila, že ako to prebieha, čo to vlastne znamená a dokedy to môžem urobiť, že žiadne informácie som o tom nevedela. Ono je to stále aj taká citlivá téma, že možno nie každý by s tým išiel von. Prečo si sa ty tak rozhodla o tom verejne hovoriť? Ja hovorím verejne o všetkom, čo zažívam a veľmi mi to pomáha aj mne samej v spracovaní rôznych udalostí v mojom živote, ale zároveň vždy to niekomu pomôže. A keď ja si niečím prechádzam, tak si uvedomujem, že nie som jediný človek na svete, čo si prechádza nejakým buď problémom alebo nejakou radosťou. A vždy, keď to potom o tom hovorím, tak vždy mám super feedbacky, že super, že si o tom hovorila. Takže ja som cieľene išla s tým, že ja to podstúpim a celé to budem určite zaznamenávať a určite budem o tom hovoriť. To je super, lebo naozaj sú ženy, ktoré možno nemajú ani teraz svojho partnera na život, že nevedia, čo ďalej so životom a raz by možno chceli aj tú rodinku. Takže keď si dajú zmraziť vajíčka, tak aspoň majú nejakú poistku do budúcna, že čo im môže ešte pomôcť, aby tú rodinu naozaj mali. Ak ti nevadí, že sa na toto konkrétne spýtam, čo teba viedlo k tomu, aby si ich dala zmraziť? Viedlo ma aj to, že čo sa týka mojej plodnosti, tak som vždy bola z toho trocha v strese, lebo ja som dlhé roky mala veľmi veľa zápalov močových ciest a rôzne takéto gynekologické problémy, takže som bola taká, že či to náhodou neovplyvní. Dlhé roky som brala aj antikoncepciu, tak som celkovo bola taká, že či vlastne vôbec deti môžem mať a nechcem ich mať teraz, ale do budúcna by som chcela, ale teraz si to kariérne vôbec nemôžem dovoliť, ani môj manžel určite. Takže chceme určite v budúcnosti a uvedomujem si, že už mám na to vek, mám 31 rokov, takže už to bolo teraz veľmi neskoro. Ak by som jedinú vec na tom mohla zmeniť, tak by som sa to dala urobiť oveľa dávnejšie, lebo už aj teraz mi zobrali málo vajíčok a bolo by ideálne, keby to celé postupím ešte znova. Aby som mala ako keby dostatok tých vajíčok, aby to bolo také, že fajn, podarí sa všetko, ako sa má. Ale tým, že pre mňa to je iba ako poistka, že ak budem dieťa chcieť, keď ho budem chcieť, tak najskôr sa budeme snažiť prirodzenou cestou. A toto je taký plán B, že ak by sa to prirodzenou cestou nepodarilo, tak mám tie vajíčka niekde odložené. Bola si možno aj v takom šoku, keď si bola na vyšetrení plodnosti, že koľko máš teda vajíčok a podobne, že aký výsledok to si mala z toho, lebo teda asi to nebolo podľa všetkého tak dobre, keď si bola z toho taká
Tá plodnosť, akože to vyšetrenie, tak tam nebolo. To bolo také, že ešte v pohode, že není to nejaké, že veľmi zlé, ale nebolo to ani dobré. Bolo to, myslím, nejaké spodnej hranice toho, že ako by to asi malo byť. Ale neboli tie vyšetrenia plodnosti, neboli nejaké, že úplne kritické. Že to bolo akože viac menej OK, ale potom teda už teda celý ten proces... tak tam to potom už ukázalo, že som nemala tých vajíčok úplne toľko. Ja akože nechcem strašiť vôbec ženy, len keď som si robila aj prípravu, tak som naozaj čítala, že po 30-ke počet vajíčok rapidne klesá, tak či si aj ty vlastne tomu v tom takto čelila? Áno, no presne preto, že tá 30-ka bola pre mňa taká zlomová a už som si to uvedomila, že aha, OK, že to dieťa už je naozaj, že buď teraz do pár rokov, alebo že potom už asi budem príliš neskoro. Ja by som to ideálne odporúčala už po 25-ke. Možno, že akože aj skôr. Ja si uvedomím, že to nie je úplne finančne jednoduché, že to je dosť drahé, neprepláca to poisťovňa. Ale je to proste investícia do budúcna, do našho zdravia, do našej budúcej rodiny a naozaj nikdy nevieme, čo sa potom môže stať. No, určite. Takže ja by som to, po tej 25-ke by som to už určite odporúčala, aby to ženy absolvovali. Ja som práve toto minule nadhodila tak na obede, keď som bola s kolegyňami, že zvažujem, že som sa o tomto dozvedela, že možno by som aj ja išla zmraziť vajíčka, lebo nikdy nevieš, čo sa stane. A dostala som také reakcie, že ale čo blázniš, veci ešte mladá, že nestresuj sa, ale zároveň, keď je tu takáto možnosť, tak možno prečo to nevyužiť, lebo niektoré situácie v živote jednoducho neovplyvníme. Keď si ty do toho išla, mala si z toho nejaké obavy, stresovalo ťa niečo, alebo aký si mala k tomu prístup? Bala som sa celého toho procesu, lebo ono asi 2 týždne predtým si pícham injekcie s hormónmi. A už len to, že sa bojím injekcií, už toho som sa bála, že ako zvládneme doma s mojím manželom si píchať injekcie, ale nakoniec to nejako zvládli. A dosť ma strašili, veľmi mi chodili, boli 2 také tábory, veľmi ma pozbudzovali ženy, strašne mi chodilo veľa pozbudzujúcich správ. Je to super rozhodnutie, vďaka tejto metóde aj my máme dieťa, alebo je to super, oplatí sa to, skvelé, že o tom hovoríš, takže naozaj ma veľa pozbudzovali. Ale chodili mi aj také správy, že priprav sa, bude to veľmi náročné, budeš náladová, bude ťa to bolieť, budeš nafúknutá, budeš takáto a takáto. Takže ja som nevedela, že čo ma úplne čaká počas tej prípravy vlastne na ten zákrok. A toho som sa bála. A zákroku som sa paradoxne už vôbec nebala a už vôbec som sa nebala toho, že čo bude po. Nad tým som nerozmýšľala. A paradoxne som to ja mala úplne opačne, že ten priebeh pred mne nebolo nič. A ten zákrok, tak tam som sa potom dávala 3-4 dní dokopy, že to bolo celkom bolestivé. Jasné. Ako dlho si ale tieto injekcie musela píchať a hneď, keď si už s nimi skončila, tak nasledoval ten zákrok? Asi 2,5 týždňa, ono to je veľmi individuálne, presne, že koľko má ktorá žena, ono aj počas, asi v polovici toho procesu musím ísť na ultrazvuk, celé to oni snímajú, že ako sa to vlastne vyvíja, takže podľa toho sa aj prispôsobuje to, že ako dlho a koľko tých hormónov sa pichá, ale myslím, že tak 2-3 týždne je to, takže asi 2,5 týždňa a posledná injekcia je asi, sa myslím, že 2 dní pred zákrokom je posledná injekcia. A potom už nasledovala samotná tá operácia, odobratie vajíčok, to je vlastne posledný krok k tomu všetkému. Áno. Mala si stres pred tou operáciou? To nie. Tá klinika bola celá super a bolo to fajn, takže vôbec som nemala stres nejak pre tú operáciu. Ja som vôbec nevedela, než idem do celkovej anestézie, to ma úplne prekvapilo, že vlastne si musím robiť aj predoperačné vyšetrenie, nikdy som v anestéze nebola. Ale predtým som stres ako keby, že vôbec nemala. Boli tam veľmi príjemné sestričky a tak, takže to bolo fajn, že toho som sa nebala. A zákrok ako dlho trval približne? Pár minút. Myslím si, že v chvíľočku. Že nič hrozné. Neviem ani vlastne koľko, ale že veľmi krátko. A mohla si ísť aj ten deň domov už? Áno, oni ma tam vlastne, ja som sa prebrala z anestézy, bola som ešte asi hodinku tam, že aj v čakárni, potom ešte vlastne ešte potom za doktorkou, aby mi povedali, ako to dopadlo a celé toto, že možno hodinku, 2 som ešte bola vlastne na klinike, aby aj zistili, či som v pohode a keďže som bola v pohode, tak ma hneď pustili domov. Až na to, že mala si potom nejaké bolesti, hej? Mala som bolesti, to som vôbec nečakala a mala som, že fakt to nebolo príjemné. Preto je aj druhá vec, že by som to dala urobiť skôr, lebo predsa len to telo, keď je mladšie, tak sa aj s takýmito vecami asi lepšie vyrovnáva. Takže ja som fakt to boli dosť veľké bolesti, že my sme išli z Nitry, kde je tá klinika, do Bratislavy a ja som mala pocit v aute, že cítim každý kamienok, po ktorom auto prešlo a ja som sa nevedela
3 dní poriadne vystrieť, zasmiať, že to brucho som mala extrémne oslabené. A ten prvý deň som bola, že úplne nepoužiteľná, že len spať a ani na vecko som ledva bez manžela nevedela poriadne prejsť. Takže tak, už ten ďalší deň bol lepšie, ten ďalší to bolo úplne lepšie a po 4 dňoch som už bola taká, že som sa vrátila aj do života. Ale 3 dni som bola akože úplne mimo. Rozumiem, ale tak stále to je, treba si asi porovnať, že tú bolesť vydržíš nejaký čas oproti tomu, čo vlastne získaš. Určite. Už si načetla, že je to aj nejak finančne drahšie, čiže koľko ťa to stálo? Ja som to mala v rámci spolupráce, ale myslím, že to stojí závisí presne, že ako dlho aj tie hormóny sa berú a všetky tieto ďalšie veci, že to je také individuálne, ale asi okolo 2,5 tisíca. Je to každopádne investícia do budúcna a žena si teda musí prejsť nejakou tou cestou, ale čo vnímaš ty ako najväčší benefit tohto zákroku? No, dáva mi to aj troška takú tú to bezpečie v mojej hlave, že keby to náhodou nejde prirodzene, tak stále mám túto možnosť, že nemusím sa hneď strachovať, že ježiš, neviem otehotnieť a môžem teda použiť tieto vajíčka. Takže to je jedna taká vec, že také nejaké mentálne odľahčenie. A zároveň aj tá možnosť toho plánovania. Že teraz je to veľký benefit to, že nás to tehotenstvo nemusí prekvapiť, ale môžeme si ho presne naplánovať, že kedy naozaj, ja teraz napríklad presne viem, že aj môj manžel, obidvaja prechádzame veľkou expanziou biznisu a nie je ešte náš biznis, ani jeho, ani môj v takom stave, aby bol samostatný a my si teraz proste nevieme dovoliť mať to dieťa, ale vieme na tom ako keby pracovať, že OK, keď to dieťa chceme o rok, o 2, tak vieme na tom teraz pracovať a potom si to ako keby naplánovať. Takže aj to, že máte to ako keby celé pod kontrolou, aj celé to svoje vlastné telo mať pod kontrolou je super. Stretla si sa možno aj s inými názormi, že našli sa ľudia, ktorí toto odsudzovali? Určite áno, tak podľa mňa najmä z nejakej otázky viery to môže byť problém, že to možno niekto berie tak, že keď neviem otehotniť, tak to je Božie rozhodnutie a nemali by sme možno do toho zabrdať. Takže ja osobne som sa s tým nestretla, ale viem, že takéto niečo môže byť. Mne sa dostali len naozaj povzbudivé správy a veľmi veľa žien nám písalo, lebo ono je to ten istý proces pri zmrazovaní vajíčka, je taký istý aj pri umelom oplodnení. Ten rozdiel je, že moje sa zmrazí a ak by bol niekto na umelom oplodnení, tak jeho pokračuje potom na ten celý proces. A teda veľmi veľa žien mi písalo, že na základe tohoto procesu majú to dieťa, nemohli ho mať. A je to super, že už medicína takto pokročila a aj tie páry, ktoré by možno mali obrovský problém alebo by to dieťa vôbec nemohli mať, si takto vedia vytvoriť svoju rodinu. Určite áno, lebo je to fakt veľký problém v našej spoločnosti a myslím si, že aj po celom svete. U nás to je však tak, že naozaj každý 6. párik má problém s počatím dieťaťa. Zhoršuje sa to každým rokom. Áno, takže to, že tu máme takéto možnosti, je len dobré. Čo však sa potom deje so zmrazenými vajíčkami, že ako dlho ich môžeš mať takto odložené, zmrazené? Myslím, že dlho, hej, že veľa rokov a oni sú tam potom vlastne v nejakom, ja platím ako keby, že prenájom na to, aby oni tam boli niekde uložené, že každý mesiac sú tam nejak oni uložené v nejakej, neviem, tam ich laboratóriu alebo niekde. Ale môžu byť dlho, podľa mňa, nepamätám si presné číslo, aj nám to pani doktorka hovorila v našej epizóde, ktorú sme mali, ale podľa mňa, že fakt, že má 10-20 rokov, môžu byť v pohode tie vajíčka. OK, a potom príde, že už si rozhodnutá a spustí sa celý proces? Áno, tak ja akože som taká, že toľko už určite nie, mám 31, takže to dieťa by som do tej 35-ky chcela stihnúť. Už by som asi nerada, ale uvidím, vôbec neviem, že či vôbec to dieťa nakoniec aj budeme, lebo sme stále takí úplne naplno rozhodnutí. Takže to je ešte taká otázka, že uvidím. Ono podľa mňa veľký tlak na ženy a možno celkovo aj páry vyvíjajú otázky, kedy bude konečne to dieťa a podobne. Stretávaš sa aj ty s tým často? Vôbec. Ja až teraz, keď hovorím o tejto téme, tak vždy to nejak k tomu ide, ale
Od mojej rodiny nie, to sa ma nikto nepýta, podľa mňa by veľmi vedeli, že s takouto otázkou by nepochodila, dostala by celú prednášku o tom, ako je táto otázka nevhodná. Takže od mojej rodiny sa ma to nikto nepýta. Uvidím rodinu môjho manžela, lebo podľa mňa od jeho maminy tak tam bude prichádzať nejaký tlak, ale ja sa z toho teším, lebo ja to dieťa chcem a môj manžel úplne nie, takže sa potrebujem spoločiť s jeho mamou. Girl power. Áno, takže to mi až tak nevadí a hlavne to vždy nejak vtipom, že nie je to nejaké násilné, že by nás do toho nejako nutila a zatiaľ to bolo len tak, že raz zo žartu, keď sme sa niekde stretli. A z môjho okolia to vôbec neprichádza. Takže ja tieto otázky, ja som tento tlak nemala z okolia, ja si ho asi tak sama na seba trocha vytváram, že už mám 31 rokov a že už by som mala a predsa len nejaké biologické hodiny a tak, takže ja si ho sama, alebo celkovo proste tá spoločnosť a to, ako máme nastavené všetko to, že ako by to malo byť a manželstvo a dieťa a toto všetko, tak tá spoločnosť nejak podvedome na mňa ten tlak vytvára. Áno, že toto by sme už teraz mali mať splnené, presne nalinajkovaný život a podobne. Keby si ale takú otázku dostala, ako by si na ňu nejako diplomaticky odpovedala? Lebo ja napríklad tiež neviem, ako by som sa zachovala v takej situácii, možno ani iné ženy, lebo fakt to je také citlivé. Závisí od koho, závisí v akej situácii, že ak to je niekto z mojich blízkych, tak ja nemám problém odpovedať, že asi by som odpovedala tak, že proste neviem, že asi by som chcela, ale nie sme úplne rozhodnutí. Ale ak by to bol niekto úplne, že by to bolo nevhodné, tak verím, že by som bola schopná povedať, že toto nie je úplne vhodná otázka, nechcem na to odpovedať. Ale ja väčšinou akože odpovedám na všetko, že ja aj na veľmi intimné otázky odpovedám tým, že aký mám podcast, aký je jeho obsah, takže som na to zvyknutá a možno aj práve preto tí ľudia vedia, že sa môžu ma opýtať aj takéto otázky a že sa na to akože úplne naštvem. Len možno závisí aj, že akú formu. Určite, no jasné. Lebo keď sa ťa to opýta niekto, kedy konečne dieťa, tak... Hej, no akože keď to bude takým vyčítaným spôsobom, že už by si mala mať alebo niečo, tak to by dostal prednášku, no jasné. To si viem predstaviť, že nejaký hejter a fejkový profil by určite rád do toho išiel. Už mám takto pre teba poslednú otázočku. Veľa hovoríme o prevencii, o tom, aby sme chodili na kontroly, strážili si svoje zdravie, ale naozaj tá plodnosť je podľa mňa stále tak v úzadí. Myslíš, že by sme jej mali venovať viac pozornosti? Určite, mňa to aj doteraz akože stále trocha desí, že no nemala by som ísť toľko nezdravého, lebo aj toto všetko ovplyvňuje plodnosť. Celý náš životný štýl, náš stres, alkohol, nadváha, či cvičíme, toto všetko ovplyvňuje tak ako všetko ostatné, čo sa týka zdravia, ale teda ovplyvňuje aj to plodnosť. A podľa mňa sa o tom vôbec nehovorí, že možno nevieme o tom, že aha, teraz keď budem fajčiť, tak mi bude proste klesať množstvo spermí, alebo tie spermie budú menej kvalitné, že to možno tí ľudia nemajú ani to priame spojenie. Tam sa dá na cigarety, že dostanete rakovinu plúc, ale to možno nie je ani najčastejšia vec, ktorú spôsobuje to fajčenie. A veľa takýchto iných vecí je. Takže by bolo super presne, aby tá osveta celkovo o našom reprodukčnom zdraví bola určite oveľa lepšia, veď preto sme my založili náš podcast. To bol jeden z prvých dôvodov, že sa vlastne o tom vôbec nehovorí. A bolo by fajn, aby sa viac hovorilo aj o tom, aby sa preventívne dali tí ľudia testovať na tú plodnosť. Že či vôbec majú nejaký potenciál to dieťa mať, lebo môže sa stať, že vôbec nie a môžu to začať možno, že riešiť už oveľa skôr a nie až vtedy, keď to dieťa už by chceli a potom sa ten proces predĺží o niekoľko rokov. Presne tak a hlavne, aby toto všetko už konečne nebola tabu téma a boli sme v spoločnosti otvorení a podporovali sa navzájom. Miška Diman, ďakujem ti krásne. Ďakujem aj ja. A nech sa vám len darí so sexuálnou výchovou. Ďakujeme krásne. A prajem veľa čísel, lebo robíte to super a šírite skvelú osvetu. Ďakujem krásne podobne. Ďakujem.